Volám sa Martina Vodičková, mám 17 rokov a bývam v malom mestečku na Orave v Trstenej. V dnešnom videu vám predstavím čaro osobnosti matky, ktorá mi predstavuje mamu s veľkým M. Život s mamou je o mnoho jednoduchší ako bez nej. Stačí si len predstaviť jeden deň bez mami a všetko je odrazu ťažšie. V tomto videu si skúsime porovnať chvíle, keď je s nami mama a keď práve nie je. Určite každý jeden z nás pozná rané budičky od mami, avšak nás to vie aj poriadne naštvať, keď je napríklad taká sobota a treba upratovať. Je však veľmi dôležité si uvedomiť, aké je to úžasné, keď máme niekoho, ako je mama, kto sa o nás zaujíma už od rána a myslí na to, aby sme mali dlhší deň. A takto nejako to vyzerá, keď nás nemá kto zobudiť. Keď je doma mama, hlad nikdy nenastane. Naloží nám do taniera ešte skôr, ako si o to požiadame. A takto to dopadne, keď máme hladných mladších súrodencov. Jogurty to jednoducho zachránili. Matičko moje milované, musíš sa teplo obliecť, ináč ochorieš. Tomuto netreba komentár. Uznajme, že nás to veľakrát zachránilo pred zamrznutím, teda skoro zamrznutím. Nuž, asi som mala počúvať tú mamu. Mama skutočne dokáže stihnúť všetko. Keď však nastane situácia, kedy sa musíme zbaliť sami, prichádza boj o čas. Krátka reklama. Tak ako každá mama, tak aj moja mama má svoj obľúbený program. Veľmi rada sleduje televíziu Lux. Moja mamka nemá rada kamery. Týmto ďakujem milej Evke a jej deťom za účinkovanie. Teraz začína hľadanie trička. Takmer vždy to skončí neúspešne. Choroba sa nás často dotýka, ale s pomocou našej mamy prekonáme toho veľa, pretože nám vždy zabezpečí najlepšiu zdravotnú starostlivosť. A bez mami je to ozaj náročné zvládnuť. Kto je pre mňa mama s veľkým M? Je to anjel bez krídel, ktorého nám poslal náš Pán, Spasiteľ, ktorý sa o mňa stará, je tu so mnou a dáva mi pocit bezpečia a lásky, presne ako moja mama. Bez mami sa každý cíti tak sám, ale ona nám to istí. Tak čo, dokázal by si žiť bez mami? A preto si ju váž, kým ju máš.